Nie je to pre teba prvá nula v reprezentácii, ale zrejme asi najcennejšia v najťažšom zápase, s tým súhlasí zrejme. Tak jasné, že hej, bolo to veľmi vyrovnané. Mali mať dve tyčky v poslednej tretine, bolo to o šťastí. Tak, ale som rád, že sa nám to podarilo a bojovnosť, čo mi chalani veľa stres blokovali, za to som ďačný. Hral si náročný dvojzápas, nechybali, alebo dokázal si ešte, vládal si ku koncu zápasu s tým, že vlastne Nemci práve v tej tretej tretine najmä v úvode vás dosť zatlačili. Tak nie, ale ku koncu som bol unavený, ale bolo to v pohode, zápas bol ako veľmi ma bavil, dostal som sa do neho, takže nebolo to moc cítiť. Nejaká pamiatka po tomto shoutoute? V podstate dá sa povedať najcetenejšom reprezentačnom drese. Nie, treba nič, to si zapamätám. Nakoľko je, myslíš, podľa teba dôležité, že si vlastne vyhrali ten posledný záujemný zápas v Nemecku pred majstrovstvom sveta, čo bude vás super? Je to psychická výhoda určite, ale ten zápas na majstrovstvách bude úplne iný. Bude to ešte ťažšie, bojovnejšie, im nejakí hráči určite tiež prídu, lebo si nie sú že v kompletnom zložení. Zároveň ani my nie sme v kompletnom zložení, vlastne dvaja tvoji brankársky, to môžem povedať, kolegovia, rivali, momentálne nie sú k dispozícii, hrajú v Zámorí. Čiže je to možno aj nejaká šanca posunúť sa hierarchii brankárov vyššie, alebo uchopiť sa šance na to, aby si mohol byť trvárs inak na majstrovstvách sveta. Rozmýšľal že aj týmto smerom? Ja som, že rozmýšľam, ale to je na tréneroch, ako si to zvolia a či budú môcť do Zámoria prísť, alebo nie. Na tréneroch. Ak by si to mohol porovnať vlastne dnešný zápas s tým včerajším, zdá sa ti, že boli Nemci skutočne? Toto bolo viacej rýchlejšie, vybičovanejšie to bolo a išlo veľa dosť.